Takže treba si dávať pozor, ale my, ako som už hovoril, my sme tu v hoteli Sheraton a sobota, nedelu, potom tie rozhovory, tie stretnutia budeme mať, tiež nebudeme sa musieť pohybovať. Na pondelok na samozrejme potom opäť odpravia tá eskorta, bude nám robiť sprievod na letisko. A tam už je veľa ľudí, takže tam je to už bezpečné. No poďme k tomu ďalšiemu programu, čiže Nigéria. Rokovali sme dneska tiež o možnosti, samozrejme, založenia spoločnej spoločnosti tu, o možnostiach spolupráce, adresných projekty a o možnosti začatia rokovania o adresných projektoch. Nadšenie tu je, vôľa je. Vláda je naklonená k našej technológii. Uvidíme zajtra, ako sa budú vyjadrovať. Dokonca vládni činitelia si zažiadali o vystúpenie na našej konferencii, čiže pevne veríme, že to bude tak, ako si predstavujeme. 1100 ľudí, 1100 ľudí, to bolo dovčera, možno, že už dnes, nakoľko idú v rádii šoty alebo spoty, tak možno, že už dnes je o mnoho viacej ľudí prihlásených. V každom prípade tam bude nad 1000 účastníkov. Čiže treba si brať príklad. V budúci týždeň, v piatok, je konferencia to v susednom štáte bývalej. To bola... No, jedno. Tam bude Alex Suchodojev s Vladislavom Volkovom. Je to bývalé pobrežie Slonoviny. Budúci týždeň, takže rozbieháme aktivity v Afrike. Vidíme, že ten život tu je veľmi, veľmi odlišný od tých pomerov, ktoré vládnu v Európe. O to viac potrebujú náš dopravný systém, nakoľko to naozaj doprava kolabuje. Do nového hlavného mesta, ktoré je vzdialené asi 500 km od Lagosu, sa ide minimálne 9 hodín. A to včera nám hovorili, že sú šťastní, keď 9 hodín dojdú do hlavného mesta, lebo ministerstva, tie štátne orgány fungujú tu v Lagose, ale už to všetko ostatné funguje v tom novom hlavnom meste. Nadoprava je tam údajne veľmi, veľmi zlá. Takže pomôžeme Nigeričanom, nech zainvestujú a budeme môcť ich samozrejme podporiť. Uvidíme zajtra na konferencii, urobíme fotky, samozrejme potom budúci týždeň, keď sa vrátime, budem o tom referovať. Čo nás čaká, respektíve, aké udalosti prebiehajú momentálne v Skyway 10., čiže v sobotu je konferencia v Moskve. Tí, čo nemáte ešte letenky, tak si rýchlo môžete kúpiť, odskočiť si do Moskvy na konferenciu Skyway Capitalu. Čo sa nás týka, 17. novembra bude posledná konferencia v tomto roku našej spoločnosti Skyway Capital. Budeme ju mať na Tálo, budeme ju mať v Jasnej, Mikulášská chata. Je to veľmi pekná chata, zrekonštruovaná, je to vlastne hotel. Je tam bowling, je tam proste sauna, wellness, čiže ešte máte možnosť sa prihlásiť do 15. novembra. Bude to taká poldňová konferencia, od 12. začína registrácia, o 1. začíname konferenciu. Budú tam veľmi dôležité informácie, to vám môžem už teraz povedať, nakoľko valí sa to tieto posledné týždne, sú novosti, o niektorých budeme hovoriť práve na tejto konferencii, ktoré nepatria nejak veľmi na verejnosť, ale v každom prípade bude to veľmi zaujímavá konferencia, bude posledná v tomto roku. Tak máme natlačený ten program na november a na december, že proste už iný termín v tomto roku nebude. A potom začíname v januári, už tradične na Slovensku, s medzinárodnou konferenciou, ktorá bude 26. a 27. januára vo Vysokých Tatrách, v Starom Smokovci, myslím, že Hotel Grand. Čiže pripravujte sa, budú tu opäť všetci raditelia spoločnosti Skyway Capital.
Predtým, samozrejme, ešte teraz v novembri 24. 25. je už, myslím, 5. alebo dokonca 6. školenie s pánom Galatom vo Vilniuse. A 26. po týchto 2 dňoch, lebo viete, že na toto školenie s pánom Galatom sa môžu zúčastniť tí ľudia, ktorí sa zúčastnili niektorých predošlých školení, čiže nie hoci kto tam môže prísť, ale 26., čiže deň po ukončení tréningu s pánom Galatom, budem robiť ucelený program, ucelené školenie, ktoré sa týka duplikácie. To budem robiť ja celý deň od 9. do 19. večer. Bude to celé také komplexné školenie, ako robiť biznis, povinnosti sponzora, aké sú prvé kroky, čomu sa vyhnúť, doporučenia a tak ďalej. Čiže celý deň sa budeme konkrétne zaoberať aj s praktickými vecami. Čiže doporučujem tým, ktorí už majú vybudované štruktúry, ktorí ľudia, priatelia, ktorí sa cítia lídrami. Nepremeškajte túto príležitosť, zaplatite si ten poplatok, zaplatite tú letenku, jednu noc, ako môžete prespať v hoteli. Všetky informácie sú v osobných kabinetoch už dosť dlhý čas. Z Ruska sa prihlásilo už veľmi veľa ľudí, čiže využite poslednú šancu. Každý účastník dostane všetky prezentácie na kľúči, dostane taký začiatočnícky balík, kde bude CDčko, kde budú všetky tie slajdy, ktoré je potrebné vyplňovať so sponzorom na kreovanie svojich plánov, menný zoznam a tak ďalej. To, čo v iných firmách je už bežné, že pri vstupe do spoločnosti, respektíve pri registrácii, dostávate taký vstupný balíček. Čiže my tiež zavádzame niečo také. Školenie bude naozaj veľmi zaujímavé, bude to praktické školenie. Nebudú tam žiadne také veci, ktoré som vyčítal z nejakých veľkých kníh, budú tam praktické veci, budú tam veci, ktoré naozaj v realite, v reálnom biznise fungujú a ktoré fungujú hlavne Skyway. Takže doporučujem 26. Vilnius školenie, tréning ohľadne duplikácie. Využite túto možnosť. Ešte potom dám informáciu, myslím, že 1. 2. decembra sa chystá taký spoločný team building s českými kolegami, ale bližšie informácie samozrejme dám, keď to bude aktuálne, nakoľko už ešte pred týmto Vilniusom ešte cestujem do Minska a tam sa stretávame s pánom Vinickým, kde budeme jednať o niektorých adresných projektoch, budeme jednať o spolupráci, kooperácii na budúci rok. Potom 29. odlietam do Belehradu. Tam primátor jedného mesta prejavili veľký záujem poslanci o našu technológiu, takže bude také prvé stretnutie. Jeden deň letím tam, druhý deň späť. V decembri ešte začiatkom nás čaká veľká výstava v Hanoji dopravných systémov, čiže okolo 3. 4. decembra opäť cestujeme do Hanoja, 8. decembra opäť veľká konferencia za účasti tiež štátnych činiteľov a tak ďalej. My sme boli v tom Vietname tento mesiac, veľmi dobre viete. Pripravovali sme tam pôdu pre založenie joint venture spoločnosti, založili sme kanceláriu spoločnú pre túto spoločnosť, pripravili sme oboznamovacie dopisy pre 9 ministerstiev, ktoré boli odposlané. Bol s nami aj pán Kirill Badulin, ktorý osobitne pán Junický vyslal s nami. Dostali sme sa pred parlamentnú komisiu na dopravu, kde sme odprezentovali našu technológiu, naše možnosti, naše projekty, čo by to znamenalo pre Vietnam. Naše veľké prekvapenie, polovica tej komisie študovala v Rusku, takže hovorili po rusky.
prezentácie alebo to stretnutie bolo veľmi v priateľskom duchu. Dali nám hodinu a pol, aby sme sa odprezentovali, čiže veľmi veľa času. Ani sme si nemysleli. Momentálne čakáme na odpoveď z parlamentu. Tá odpoveď mala byť kladná, nakoľko vo Vietname každá zahraničná spoločnosť, ktorá chce pôsobiť na vietnamskom trhu, musí túto spoločnosť chváliť parlament Vietnamskej republiky. Takže túto povinnosť sme si splnili. Samozrejme, nie je to bežné, že zahraničná firma, ktorá príde do Vietnamu a za 3, za 4 dní ide robiť prezentáciu pred parlamentnú komisiu. Nám v tomto samozrejme pomohol manažér tej partnerskej spoločnosti PAM, ktorý vybavil cez ministerského predsedu, aby nás prijali, takže podarilo sa. No a potom ministerstva samozrejme musia súhlasiť, musia akceptovať a po tejto legislatívnej činnosti SkyWay Capital ako spoločne so spoločnosťou PHM v jednej spoločnosti, joint venture spoločnosti, môžeme začať fungovať. Predstavili sme aj tri možné projekty, navštívili sme aj jedno miesto, kultúrna dedina sa to volá, alebo dedina kultúrnej, dedina kultúrneho dedičstva Vietnamu, nakoľko vo Vietname žije 54 etnických skupín a každá tá etnická skupina má tam vybudovaný taký svoj stánok, svoje typické domy. Je to o rozlohe zhruba 1500 hektárov a táto spoločnosť PAM má za úlohu vybudovať tam dopravný systém. Samozrejme, by to mal byť náš dopravný systém. My sme boli pozrieť na mieste. Pán Badolin veľmi rýchlo spolupracoval so svojimi ľuďmi v kancelárii a podarilo sa ešte dovtedy, kým sme išli do parlamentu, dať aj do toho plánu, do toho nákresu našu technológiu. Takže okrem toho sme predstavili projekt medzi Ho Chi Minhovým mestom Saigonom a Hanojom. Viete, že je tam vzdialenosť okolo 1450 kilometrov. No samozrejme, tak ako inde, iní v krajinách, konkurencia je veľká, sú tam Číňania, sú tam Japonci, tiež navrhli svoje technológie, tiež navrhli svoje riešenia na na dopravné spojenie medzi Hanojom a Saigonom. No, ekonomika nepustí, samozrejme, my sme hodne, hodne nižšie rozpočtovo, hodne, hodne nižšie investičnými nákladmi ako tieto naši konkurenti. Pevne verím, že zdravý rozum zvíťazí a budeme mať možnosť realizovať technológiu vo Vietname. Samozrejme tá projektová príprava, predprojektová príprava, potom projektová príprava sa začnú už budúci rok. Tento rok ešte máme za cieľ, aby sa v decembri podpísala zmluva o joint venture, aby sa to legislatívne celé pripravilo, nakoľko je tam potrebné komunikovať s každým z týchto ministerstiev, kde sme odposlali tie dopisy. No a potom už budúci rok by sa začala reálna práca. Podobne doťahujeme veci, napríklad v Argentíne čakáme ešte na finálnu podobu zmluvy, ktorú by sme každú chvíľu mali doručiť, respektíve prijať. Tie naše pripomienky boli prijaté partnerom z Argentíny. Tiež čakáme na tú finalizáciu, potom na podpis zmluvy. Podobná situácia je s projektom ohľadne San Bernardino. Tam práve dnes sme tiež telefonovali s partnermi. Tam sa to pripravuje s tým, že keď sa 20. stretneme s pánom Vinickým, tak už by sme kompletne odprezentovali tieto aktivity, ktoré sa týkajú aj projektu San Bernardino, aj tých projektoch vo Vietname, aj tú Argentínu. Takže práce je veľa, pribúdajú nám nové projekty. Viete, že objavila sa správa z južného Talianska, že by tam mala byť postavená naša technológia. Takže tej roboty je veľmi veľa. Nahrnulo sa to na konci ako tohto roka, čo sme na druhej strane aj radi,
lebo len takto pomôžeme spoločnosti, len takto pomôžeme pánovi Junickému, takto pomôžeme sebe samým, keď naozaj tá reálna kapitalizácia hodnoty spoločnosti sa naštartuje, bude rásť hodnota spoločnosti, budú o nás písať, budú o nás vedieť, budú o nás počuť. To je všetko voda na náš mlyn a robí sa len veľmi veľká aj propagačná práca momentálne. Viete, že rôzne správy sú ohľadne Spojených arabských emirátov. Je potrebné sledovať fakty. Tie, ktoré sú na našich stránkach, tie, ktoré sú na RSV stránkach, na stránkach pána Junického, z týchto stránok je potrebné čerpať informácie. Všelijaké informácie, ktoré sa objavujú na Facebooku alebo iných elektronických médiách, prosím, berte s rezervou. To, čo je fakt, že v Arabských Emirátoch sa začala výstavba tohto parku, že máme tam dva pozemky. Na jednom pozemku bude komplexné také testovacie centrum alebo vývojové centrum spoločnosti Skyway. Na druhom pozemku bude postavený závod s tým, že sa tam budú aj študenti učiť o našej technológii a tak ďalej. Toto je všetko pravda. Veľa závisí od toho, ako dopadnú testy, ako dopadne certifikačný proces, nakoľko do týchto krajín, do týchto arabských krajín nemôžno jednak jednej presunúť technológiu z Mínska, ale pre ich tie špeciálne poveternostné podmienky, ktoré sú tam, cez deň vysoké teploty, v noci mráz, púštne búrky a tak ďalej, rôzne iné klimatické vplyvy, takže sa tam bude vyrábať fungovať nová technológia. Nová technológia sa vyrobí aj pre projekt San Bernardino, nakoľko je tam stúpanie 38 stupňové a klasický unibus alebo unibike, samozrejme to nezvládne, tak pán Junického sme poprosili, požiadali, aby sa tam vyrobila technológia, ktorá potom bude môcť byť používaná na rôzne lyžiarske vlechy, tak samozrejme prislúbil, že, alebo sme sa dohodli, že po tom, ako príde prvá splátka do holdingu, začne sa s výrobou nového dopravného systému pre San Bernardino. Čo sa týka prechodu na 13. etapu, opäť nie je potrebné robiť žiadnu paniku. My sme hovorili o tom, budeme o tom hovoriť aj 20., keď budeme v kancelárii holdingu. Plánuje sa koncom novembra prechod na 13. etapu. Je to klasický prechod, proste žiadne preskakovanie na 14., čo som už videl niektoré informácie. Takže nie je potrebné sa nejak znervozňovať. Presný dátum budeme vedieť určite nejaký ten týždeň dopredu, takže máme ešte čas teraz, máme čas na to, aby sme všetky svoje sily využili, ešte na to, aby sme vedeli zmotivovať našich spolubojovníkov, samozrejme, aby sa registrovali noví ľudia, aby sa robili investície, nakoľko Pajunský sa spolieha na nás aj pri výstavbe ekotechnoparku v Arabských Emirátoch, že samozrejme pomôžeme našimi príspevkami, aby čím skôr je ten ekotechnopark mohol byť postavený, aby tá technológia sa tam mohla skúšať, testovať. A potom samozrejme sme presvedčení všetci, že tie skúšky a testy dopadnú dobre, aby sa čím skôr mohlo ísť do adresných projektov aj v arabských krajinách, nakoľko samozrejme len toto nám pomôže na kapitalizáciu hodnoty spoločnosti, na nárast, reálny nárast ceny našich akcií a urýchli samozrejme prechod na IPO a ukončenie startupovej fázy. Týmto veciam samozrejme smerujú aj tie informácie ohľadne výkupu akcií, respektíve výmena akcií za tokeny. Opäť, prosím vás, zatiaľ je veľmi málo informácií.
O tomto procese my sme mali dokonca aj z Vietnamu telekonferenciu s pani Nadeždou Kosarevou, manželkou pána Junického. Tiež nám hovorila, že pokiaľ budú mať spolu všetky informácie, nakoľko ona tiež nemala veľa času sa s týmito vecami zaoberať, nakoľko sa venovala príprave budžetu na nasledujúci rok. Prisľúbila nám, že včas nás budú presne informovať. Vieme, že týka sa priamo výmena akcií za peniaze tých prvých 5 000 klientov. Potom 50 000 klientov sa môže zúčastniť. Tých, čo to výmeny 100 000 akcií. Čiže nerobme paniku. Tokeny, to sú, že sa spoločnosť proste rozhodla vydať tokeny. To všetko bolo za účelom proste vytvorenia takého globálneho systému na výrobu zelenej energie a ekologicko-dopravnej infraštruktúry, ekonomicko-dopravnej infraštruktúry cez celý ten komplex Transnetu. Čiže tieto tokeny, to je ďalší taký moderný spôsob, moderný investičný, stimulačný spôsob založený na technológii blockchain. To znamená, že to je ako zaradená ďalšia možnosť do nášho portfólia zúžitkovania našich investícií, nakoľko samozrejme, že po zhodnocovaní alebo po nábehu adresných projektov tokeny sa budú zhodnocovať a samozrejme tým bude prítok financií alebo zväčšenie hodnoty týchto tokenov bude znamenať zárobok pre tých ľudí, ktorí si takto tieto tokeny zabezpečia, respektíve si vymenia akcie za tieto tokeny. Do obehu sa dostanú tokeny spoločne s investičnou platformou, s blockchainom. Takže nerobme žiadnu paniku, konec koncov sa to týka v úvodzovkách hovorím len 100 000 našich startupových akcií, ktoré môžeme zameniť za tokeny, čiže nič svetoborné. Počkajme si na informácie. Ja tiež nemám viac informácií, ako vám teraz hovorím, takže počkajme si na presné informácie. Budeme samozrejme vás informovať. Viete, že spoločnosť Skyway sa dostáva do povedomia aj odbornej verejnosti. Objavujú sa rôzne články. Viete, že v Japonsku japonská televízia nakrútila spot alebo shot z Inotransu z Berlína. Bolo to odvysielané. Teraz renomovaný anglický hovoriaci taký vedecko-technický portál The Technology.org písal o našej technológii, kde písali o možnej aplikácii našej technológie v Spojených arabských emirátoch. Sú tieto články, veci na našich stránkach, otvorte si správy. Naozaj je tam veľa nového v poslednom čase, odtedy ako sa udial ekofestival v ekotechnoparku, tak tých informácií je veľmi veľa, že naozaj sa dostávame do tej odbornej sféry. Začínajú nás brať tí veľkí hráči za svojich partnerov, za svojich konkurentov, nie partnerov, my nechceme mať partnerov, my si ideme za svojím aj podľa slov pána Junického. Naši konkurenti si musia uvedomiť, že spoločnosť Skyway z tej etapy, kde sa robili testy, kde sa stával ekotechnopán, kde sme sa zúčastňovali rôznych výstav, kde sme vysvetľovali našu technológiu. Ukončila sa mnoho certifikácií, certifikačných procesov sa ukončilo. Samozrejme, niektoré prebiehajú ďalej. Začalo sa testovanie Uniliotu v Marinej Gorke, ktorý potom sa presťahuje do Arabských Emirátov na rýchlostné testovanie začiatkom budúceho roka. Čiže tieto veci sme prekonali. Momentálne sme v stave
realizácie našej technológie sme momentálne v období, keď túto technológiu sme schopní dať na trh a uplatňovať v praxi. Je to veľmi dôležitý proces, lebo zdá sa, že nejaké procesy idú pomaly, ale spusta práce sa robí okolo týchto adresných projektov. Musíme si to vyšlapať, musíme si prešlapať tie chodničky, musíme tie kroky robiť následne. Potom už, keď prejdeme tú celú prípravnú fázu jedného adresného projektu, to už potom budeme vedieť veľmi rýchlo aplikovať na ďalšie adresné projekty, ale nikto nás to nenaučí, nikto to pred nami nerobil, čiže musíme si to prejsť všetko sami, tak ja prosím o strpenie, proste naozaj robíme všetko preto, aby aj ten World Wide Fund EcoPlanet bol založený, bol dokončený. Pevne verím, že keď 20. novembra pôjdeme za pánom Junickým, že tieto veci budú nachystané, takže budeme mať viacej informácií aj z tých Arabských Emirátov, nakoľko tam sa plánuje postaviť závod, tam sa plánuje certifikačné stredisko, skúšobné stredisko a ekotechnopark. No a samozrejme, tam sa počíta už aj výstavba tej rýchlostnej dráhy. San Bernardino, Argentínu, Vietnam som v krátkosti hovoril. Budem o týchto projektoch viacej hovoriť na tej konferencii, ktorá bude 17. novembra. Nigériu som tiež spomínal. To, čo sme aj tu hovorili týmto nigerijským partnerom, že naozaj nastáva tá doba akumulácie všetkých tých poznatkov, ktoré máme ohľadne technológie, ohľadne projektov a prechádzame do fázy tej reálnej implementácie, kde naozaj môžeme to povedať, že niekoľko desiatok projektov sa rozpracováva. Dokonca pred nejakými 3 dňami sa prihlásil jeden investor Slovenska, že by chcel v jednej časti Slovenska vybudovať zhruba do 60 km našu trasu, ktorú je schopné vyfinancovať. Takže tie rokovania sa vedú. Pevne verím, že budúci rok 2019 bude rokom, keď sa roztrhne breco s adresnými projektami, keď bude to rok, keď dokončíme certifikáciu Uniliotu, bude to rok, keď sa ukončí startupová fáza projektu, bude to rok, keď absolvujeme IPO, čiže prechod na burzu, realizáciu našich akcií. Čiže bude to už celkom iná pesnička ako doteraz. A podľa tých posledných informácií, ktoré máme, tak obávajú sa nás naši konkurenti. Je celkom iná situácia, ako keď v roku 2016 pán Junický na Inotranse v Berlíne povedal, že v roku 2018 predstavíme vysokorýchlostný dopravný systém, a potichučky sa mu tieto naši konkurenti smiali, že za 2 roky to nie je možné pripraviť. No a videli sme realitu, že teraz na Inotranse 2018 v Berlíne Uniliot bol pripravený, plne funkčný, podotýkam. Momentálne sa testuje v Marinej Górke, ako som spomínal, niekedy v marci, v apríli sa presúva potom do Arabských Emirátov na rýchlostné testy na certifikáciu. Takže ako Alex zvykne hovoriť, že mužík skazal, mužík zdelal, proste nie sú to len sľuby, ale naozaj v závode sa pracuje. A to vidieť aj na zvýšení počtu napríklad zamestnancov, že už je tam vyše 600 kvalifikovaných inžinierov, konštruktérov, architektov, etičkárov. A celkovo počet zamestnancov v spoločnosti Skyway prevýšil 800 ľudí, čiže to už veľmi seriózna spoločnosť s presnými plánmi, s
presnými cieľmi. Samozrejme so všetkým s tým, čo obnáša Cloud Investment. So všetkým tým, že či chceme alebo nechceme, nachádzame sa v tej fáze, že sme stále ako rizikový projekt, ale s rizikom prichádzajú aj veľké, veľké zisky. Samozrejme, tie riziká sú už úplne inde ako pred dvomi, tromi, štyrmi rokmi, keď nebol ekotechnopark, keď nebola technológia, keď nebol certifikačný proces ukončený niektorých dopravných systémov, keď neboli poznatky, keď nebol záujem ešte o našu technológiu. Momentálne sme vo fáze prípravy prvých adresných projektov, takže tá situácia je úplne iná. Keď v tých časoch sme hovorili, čo budeme robiť, že pôjdeme tam, že vybudujeme, že urobíme certifikát, momentálne môžeme hovoriť o tom, čo sme už urobili, čo je za nami, čo sme dokázali a čo ešte ideme robiť. Čiže ten budúci rok z tohto hľadiska tej priamej implementácie našej technológie do praxe, tým, že vyjdeme oficiálne na trh, na burzu, že ukončíme niektoré certifikačné veci, časti technológií, z tohto hľadiska budete vidieť, že aký záujem bude o našu technológiu. My už momentálne diskutujeme v Skyway Capitali, že po ukončení toho procesu založenia tohto Ekoplanet fondu postupne už teraz v tomto čase najímame na kooperáciu proste právnické kancelárie, právnikov, formou outsourcingu, nebudú to naši zamestnanci, ale budeme ich platiť, alebo Skyway Capitali bude platiť podľa toho, čo urobia. Veľmi dobrá spolupráca vznikla s technickým úsekom holdingu na čele s pánom Badulinom, ktorý musí byť ako súčasťou, myslím, už táto spolupráca aj tej predprojekčnej príprave, pri tých prvých návrhoch, keď partner sa nás pýta, no dobre, chcem investovať, chcem vybudovať dopravný systém, koľko bude stáť jeden kilometr. My potrebujeme v prvom rade za každým také vstupné informácie od týchto našich partnerov alebo iniciátorov adresných projektov ohľadne kapacity, ohľadne druhu dopravy, ohľadne systému, ohľadne staníc a tak ďalej. A potom na základe tohto proste spoločne s technickým supportom, s technickou kanceláriou vypracujeme prvý návrh, ktorý ide na diskusiu k tomuto partnerovi. Tu taký prvý návrh toho na základe jeho masterplánu, na základe jeho projektového zámeru alebo projekčného zámeru, na základe vstupných údajov, na základe toho, že sa s dronom urobia proste zábery, videa, naši technici vedia potom urobiť takú prvú vizualizáciu nášho dopravného systému, ako by ten dopravný systém mal vyzerať viac menej v reáli. Partner vedel zhruba, koľko to bude stáť. No a potom sa ide s takýmto dokumentom komplexným za pánom Milickým, pán Milický odsúhlasí, tým pádom dáva zelenú na projekčnú prípravu, zelenú na podpísanie ostrej zmluvy s tým partnerom. No a po prvej platbe začína sa za každým potom výroba už tej ktorej technológie. Takýto postup musíme implementovať pri každom adresnom projekte. No tá legislatíva je odlišná. Samozrejme v Južnej Amerike odlišná, v Európe odlišná, v Ázii odlišná, v Arabských Emirátoch odlišná, v Afrike. My sme dnes jednali s jednou spoločnosťou, ktorá zabezpečuje fungovanie anglických firiem tu v Nigérii. No nie je to ľahké dostať sa na tento trh. My urobíme zajtra všetko preto pri prítomnosti týchto predstaviteľov z vlády, údajne prezident sa má prísť pozrieť na konferenciu. Urobíme všetko preto, aby sme spropagovali našu technológiu, aby sme im otvorili oči, lebo keď sme aj dneska diskutovali, proste oni si myslia, že vedia o technológii všetko, ale v podstate vedia
veľmi málo, ale tú nevedomosť nahrádzajú tým entuziasmom, nahrádzajú takou motiváciou. Naozaj sú tu jednak veľkí investori, sú tu, je to aj mnoho malých investorov, nakoľko taký plat tých ľudí, ktorí robia tu v hoteli Sheraton, je okolo 100-120 dolárov mesačne. Toto je kvalitný hotel, 5-hviezdičkový. A si predstavte obsluhy, ktoré čašníci a proste ostatné personál, ktorí robí takých bežných hotelov, čiže zarábajú pod 100 dolárov mesačne. Čiže sme sa rozprávali aj tu s niektorými čašníkmi, majú 2-3 joby, aby mohli uživiť rodiny. A pre takýchto ľudí, keď predstavíme aj ten sociálny zámer, zámer, ako ten biznis by mohol vyzerať, že my nežiadame od nich, aby všetky tie investície robili z vlastných vecach, ale keď budú budovať biznis, budú budovať sieť, tak z tých bonusov kľudne tie investície môžu robiť. No a samozrejme ten sociálny zámer za každým existuje. Dáme možnosť viacej práce, dáme možnosť viacerým spoločnostiam zúčastniť sa tohto projektu. Určite, pokiaľ sa budeme vedieť cez vládu dohodnúť, sa postaví závod, nebudeme predsa voziť kolejnice z Bieloruska. Čiže iné príležitosti, zlepší sa bezpečnosť, zlepší sa ekológia a tak ďalej. Čiže ten celo ekonomika štátu môže lepšie prosperovať cez naše projekty. Takže tých dopadov na hospodárstvo, na ekonomiku tej ktorej krajiny, keď to pochopia tí vládni činitelia, tí ľudia, ktorí sú decision makers, ako sa hovorí, že sú to ľudia, ktorí robia rozhodnutia, keď oni to pochopia, tak potom pevne verím, že tu v Nigérii nie sme posledný krát, ale proste za určitých samozrejme bezpečnostných podmienok bude treba sem chodiť a v blízkej budúcnosti začneme niektoré adresné projekty aj tu. Čiže z môjho hľadiska asi toľko to, ja sa pozerám, čo som ešte chcel povedať, ale myslím si, že som povedal všetko. Po ukončení už konečne sa pôjdem navečerať, lebo dneska sme mali taký trošku rýchly obed. Zajtra tiež nebude čas, keď celý deň budeme v tom konferenčnom komplexe. Samozrejme, zase odtiaľ nebudeme môcť vychádzať. Ja, dobre, máme nejaké otázky, po prípade, keď máte, napíšte mi do chatu alebo pošlite mi na mail. Budúci týždeň vo štvrtok budem určite vysielať zo Slovenska. Mal by som byť doma, aspoň si myslím, pozriem si dátum 22. už by som mal byť vlastne 15. 15. by som mal byť doma, takže ja skúsim pripraviť taký komplexnejší materiál na budúci týždeň. Ešte raz pripomínam 17. novembra posledná konferencia Skyway Capital pre Slovensku Českú republiku. Prihláste sa, budú veľmi zaujímavé informácie. Mail bol odposlaný, rozpošlite si informácie do vašich sietí, aby sa ľudia prihlásili, využili tú poslednú možnosť. Dovtedy ešte bude aj konferencia s pánom Vinickým, čiže budú znovu informácie aj z holdingu. Je dobre teraz zapnúť na plné obrátky tieto 2 mesiace. November, čas decembra, vieme, že december je veľmi krátky. Jedna tajnosť, možno, že v decembri privítame pána Vinického na Slovensku. Nie je to ešte isté, nestúbujem. Totiž to pán Vinický vyhral mierovú cenu z viac ako 12, myslím, zo 14 kandidátov, získal najviac hlasov, potom tajným hlasovaním predsedníctvo organizačného výboru hospodárskeho klubu, neformálneho hospodárskeho klubu Slovenska odsúhlasilo, že pán Vinický je celkovým víťazom. Cena sa bude dostávať 11. decembra. Možno v primaciálnom paláci pán Vinický osobne tú cenu prevezme za prítomnosti
vládnych činiteľov, minimálne tam bude minister obrany. Takže možno budeme mať šancu predstaviť mu trošku Bratislavu, keď príde, uvidím, dám info. Čiže prajem vám krásnu noc. My sa ideme momentálne tuto najesť. Ešte potom ja mám dosť práce s prípravou na zajtrajšiu konferenciu. Tu vidíme nejakú otázku od pána Lacka. Stavia sa už niekde konkrétna trasa. Konkrétna trasa je postavená v Bielorusku. Ja som hovoril, že adresné projekty sú vo fáze prípravy. Budúci rok, rok 2019, pevne verím, že od toho marca, apríla sa už konkrétne začnú stavať niektoré adresné projekty, takže dovtedy je potrebné vydržať. Je to len 4-5 mesiacov maximálne. S niektorými projektami sa naozaj finišuje. Už sme na konci s prípravnou fázou a potom začne aj tá výstavba. Takže toľko to z mojej strany. Ďakujem, že nevypadol prúd, že sme to vydržali spolu. Prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Vidíme sa najbližšie štvrtok, respektíve vy ma budete vidieť vo štvrtok, budúci týždeň. Pekný večer, do počutia, dovidenia. Tento webinár je nahrávaný, zajtra sa budete môcť potom pozrieť, respektíve preposlať vašim partnerom. Prajem dobrú noc, všetko dobré, majte sa dobre.